Zdravím všetkých, vítam vás pri mojom ďalšom videu z hry Fortnite. Dneska to nebude len obyčajný Fortnite, ale budeme môcť mať loot iba z trezorov. Bude to ťažké, pokúsim sa vydávať každý deň. Vidím, čo bude ťažké. Pár hier. Ešte neviem, kam pôjdeme, lebo trezorov to nie je málo. Veľa kráľov, hodne kráľov. Nehneval by som sa. Nehneval by som sa, no. Keby mi dal kráľu. No, týmujeme, dobre. Ideme za kráľom. Dobre, ideme sem. Pôjdeme sem. Túto lokáciu už nepridali v update, tá tu už bola v chapter 6 season 1. Ideme takto dolu. Dobre, už tam je týpek, tak ideme inde. Ideme na tohto. Kostol, alebo čo to je. Aj dobre, SMGčko. Môžem používať zbraň dovtedy, dokým sa nedostanem do trezoru, takže aby to bolo aj tak, že aby to nebolo, že len s pickaxom budem hrať. Nado mnou. No, idem za ním. Hýluje sa. Dobre, holodí si ako fialovú, škoda, aby som si zobral aj čo bodol zatiem. Máme nejaký dobrý. Bolo veľmi dobré, keďže mám táto pištolka je to asi najlepšie SMGčka, ale čo to je hral som Battle Royale a všimol som si, že odstránili field. Prečo som si to tak neskôr všimol, že som si field. Musím dobre, shotguna. Ale táto zlá, bodaj by to bola sentinelka. Dobre, goldy sa nám zídu. Keď budeme nejakú inú challenge. Ale dobre, že dali tieto trezory. Lebo podľa mňa minulú sezónu to tam dali. Alebo viac posledný. Dobre, tie goldy sa si zídu tam do tých shopov. Dobre, kde je ďalší trezor? Že asi nie je ničo. Škoda. No to je zle, že teraz neviem, kto bol v trezore, takže ja by som si aj mohol zobrať nejaké veci, ale neviem. Tak skúsim ísť za medailom. Sa ísť pozrieť ešte do vlaku, lebo tam, že či niečo neostalo, alebo aj do iných prostorov. Dobre, 9, 63, tak,
Zabudím sa trochu. Tam je volba vlastne. Nie. No ani... Není tu, tak asi odišiel. Dobre, zoberiem si do toho twisterku. Takže, no, sú to sentinelku si zoberiem, to je Terezo. Ja idem, prečo to nejde zobrať? Ale to je nejaký glitch, alebo čo? Nie, nejde mi zobrať sentinelka. Čo? Čo by tam hodil bombu? Ježiš, tento máte. Ježiš, tam ďalší na mňa strieľa. Ok, no znamená, nejak to skúsim dať. Vyhybujem sa trochu. Tam snajpí na mňa. Ja mám snajpí. To je no scope. Nepodarilo. Dobre. Jojoj, dostal som. Musím to zase vyhelovať. Musím ho zabiť. Tam vidíš v fajte, ale ja musím zabiť najprv tohto. To asi... Nie. Dobre, ja som... Pokúsil som sa vidieť. Goldy sa nám vyjde, mám na začiatku sezóny, čiže ten prvý deň, tak som nabieral hneď 5000 na rýchlo. Potom nič. Dobre. Stále na to je zobrať. Škoda. Podkopať sa to nedá. No, tam je skôr nic na medailu. Veľký mám ping, to nie je dobré. Dobre, prvý týpek. Zaujímavé dať snipe, aj keď to je veľmi hard. Ježiš. To je dosť veľká nevýhoda tejto snipy, že keď trochu ďalej chcete strieľať, tak musíte to nadvihnúť na to. To je... Musím dať sniper. To je veľmi veľká nevýhoda podľa mňa. Tam je ostrov, tam spawnom, tam mám medailon. To je ten. Si všimol. Tam je. Prečo tam buildí? Chcem mu dať snipe. Ježišmarja, zase musím tam nadvihnúť. Táto snipa vie aj priblížiť, ale teraz to je... Tam niekto po mne pálil. Dohodím tam granát. Nedohodím. Škoda. Máme ďalší snipe. Tam som videl utíkať týpka, tam je a išiel zase do auta. Ježiš. Zase mám veľký ping, ale to hneď zmizne snad. Hej. Môžete mi dolu do komentárov napísať, aká je vaša najobľúbenejšia mytika z tejto sezóny. Dobre, idem tam. Tam niekde proste. Niekde. Zabili mi, takže ideme na nové kolo. Asi pôjdem tam isto. Nie som si istý.
skúsim ísť tam isto. A... Dobre. Teraz skúsim ísť rovno na túto... Na tento chrám, alebo čo to je. Dobre, táto pištolka je dobrá, to mám rád. Tento laser je veľmi dobrý. Ten normálny poďme dať nám tam ten je dosť. Ten laser je aj dosť OP. Neviem, znacá táto, ale musím si to. Škoda. Ale to mi niečo. Či to je niečo? Ja to ešte rozbalím tieto čestky. Ja potom povedám, či niečo pozorím ešte. Teraz vystúpim. Dobre, to bol bot. Dúfam, že mi tam konečne padne tá sila. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a ahojte.